Dnes výsledkov tejto práce, lebo ten sociálny podnik a ten podnik obecný, ktorý my máme, tak pokladáme za hlavný rozvoj alebo hlavnú rozvojovú časť našej obce a výsledkom našej obce je, že všetci majú vodu, všetci majú teplú vodu, žiadny žiak od nás nechodí už na špeciálnu školu, žiaci z romskej lokality študujú na strednej a vysokých školách, dokonca máme už nejakých hotových vysokoškolákov, čo dovtedy samozrejme bol nonsens, aby niekto študoval vôbec na strednej škole. Všetci bývajú v rodinných domoch, ktoré si popravovali si v tom zmysle, že každý má nejaké základné hygienické zariadenia, ktoré sú na 21. storočie automatické a tí, ktorí mali nejaké chatrče, tak sme im pomohli, aby si bývanie zabezpečili s našou pomocou. Dneska už štartujeme vlastné programy a vlastne skúšame naše veci, ktoré si financujeme sami. Veľmi dôležitá vec, čo je, že pokiaľ obec zakladá nejaký podnik, tak starosta musí nad tým držať ochranu ruku. Niekoľkokrát dneska sme to počuli, že bez samosprávy to nejde. Ja si myslím, že samospráva nie, že len by mala do toho byť zatiahnutá, ale by to mala aj organizovať, iniciovať. Lebo viete, je oveľa ľahšie niečo presadzovať, pokiaľ si starosta myšlí alebo zastupiteľstve, že to je ich myšlienka, ako keď niekto s tou myšlienkou príde a už to lepšie sa starať o vlastné dieťa ako o to cudze dieťa. Jedna z vecí, ktoré si myslím, že ten obecný podnik funguje a prináša zisky, je aj v tom, že v podstate počas celého toho trvania a toho projektu nikto nám do toho nedal ani korunu. Na začiatok obec dala na nákup technológie asi 250 000 slovenských korún, a ktoré sa v krátkom čase vrátili a jediné zdroje, ktoré čerpáme, že zamestnávame dlhodobo nezamestnaných a slovenské zákonodárstvo dovoluje poberať určité benefity, pokiaľ zamestnáte dlhodobo nezamestnaných. Obce aj podnikateľská sféra, aj podnikateľská sféra aj obec, pokiaľ podniká, máte benefity dokonca ešte zvýhodnené. No dobre, tak kolega ma ponáhľa, takže je obecná firma. Môžeme ešte. Obecná firma nemá za úlohu zvyšovať len zamestnanosť, ale aj zamestnateľnosť. Ja osobne som presvedčený, že obec nemá podnikať, ale pokiaľ tieto zdroje nikto v danej lokalite nevyužíva, tak vlastne ona musí to podnikanie štartovať. A my sa nebraníme, pokiaľ spustíme nejakú zakázku, vôbec sa nebraníme posunúť to na súkromný sektor a takýchto vecí máme viacej. Napríklad sme vybudovali predajňu syrov, ktorú sme posunuli súkromnému podnikateľu, lebo nás ten management tej predajne to zaťažoval s tým, že samozrejme nielen platí nájom, ale aj zamestnáva našich ľudí. V tomto prípade to bolo 6 pracovných miest. Takže nie len vytvárame to pracovné miesto, ale podporujeme tú zamestnanosť. A samozrejme, teraz sme mali podnikateľa, ktorý chcel spustiť pilu, tak jedna z podmienok, že chceli ísť do našich obecných priestorov, tak bola, že ten druhotný produkt piliny budeme od neho dobierať a my si sme to nastavili vlastné výrobné programy. Takže pokiaľ ten starosta sa zaujíma, žije s tou obcov, tak môže tvoriť takéto systémy, kde vlastne prinášajú niekoľkonásobné efekty. Obecná firma v našej obci od začiatku poslanci povedali, že vzniká kvôli tomu, aby riešila zamestnanosť a zamestnateľnosť. To znamená, že všetok zisk počas celej jej trvania, sme ešte nevedeli, či nejaký zisk bude sa dávať naspäť do firmy a vlastne táto firma bude sa snažiť tú zamestnanosť znova vytvárať a udržiavať. V súčasnej dobe je tá situácia taká, že v tejto obecnej firme pracuje asi 40 ľudí a sú tam technológie za niekoľko miliónov slovenských korún bývalých a tie technológie sú využité len na 50%, a to je kvôli tomu, lebo v podstate všetci ľudia v našej obci, čo chceli pracovať a sa osvedčili v obecnej firme, pracujú. Ten
kapitál pracovný je v našej obci vyčerpaný, takže zamestnávame už ľudí z okolitých obcí. Takže jeden z dôvodov, že nebudeme riešiť celý región, že stačí, keď poriešime si vlastnú obec, do toho sme tam. A ďalšia dôležitá vec je, že snažíme sa tie pracovné miesta vytvárať tak trvalo udržateľné a nechceme z toho robiť druhé Slušovice, že proste bude veľký boom a potom to všetko padne. Takže snažíme sa tak veľmi opatrne a už keď máme istotu, že to pracovné miesto je udržateľné niekoľko mesiacov alebo rokov, tak vytvárame nové a tak ďalej postupujeme. Čo sa nám v obci osvedčilo, tak každá jedna obec má nejaké zdroje. Veľa starostov, ktorých sme navštívili tak, a pomáhali vlastne zakladaním obecnej firmy, tak nám povedali, že u nás nič nie je. Nie je to pravda. Zdrojom môže byť schatrála budova, zdrojom môže byť nevyužitá pôda, ale hlavným zdrojom sú ľudia. Myslím si, že tak ako u nás aj u vás to platí, že pokiaľ sme si obehli každý jeden dom a spýtali sa tých ľudí, čo doma robia, aké majú koničky a tak ďalej, tak by ste neverili, ale v každom druhom dome sa našiel nejaký zaujímavý človek, čo niečo vie tvoriť a vlastne hlavný zdroj firmy sú ľudia a sú ľudia, čo vedia tvoriť a oni s tým moc nejdu na verejnosť, ale proste keď príde starosta alebo nejaký poslanec a sa ich pýta tak, a ich osloví, tak nemajú problém s tým ísť. Myslím, že v prezentácii bude nejaký ten výrobok, ktorý sme postavili na ľuďoch. Matrix. Viete, všetci žijeme v nejakých mantineloch a sme nastavení a bojíme sa tie mantinely prekročiť. Ja sa stále zamýšľam, či ten náš matrix, ktorý je nastavený, že či je správny. Dcera má mobil, o rok chce nový mobil, ja ho kúpim a potom chce nový paušál a zase ho kúpim navyše a vlastne to je taký matrix, ktorý niekto vykonáva a ja sa potom zistím, koľko ma to stálo a čo efektívnejšie som mohol za to urobiť. A vlastne takýto matrix je aj čo sa týka samosprávy a Adam poviem dva príklady. Prvý príklad je ten, že ako si automaticky sme zvyknutí, že plyn nám tečie z Ruska a všetko sme plynofikovali a príde účet za plyn, nejakým spôsobom to nemôžeme ovplyvniť, zaplatíme ho a ruský Gazprom financuje z toho KL-ku. Takže sme si povedali, že prečo, keď sme zistili, že kúrenie na štiepku je 60% ceny plynu, tak postupne pri rekonštrukcii kotolní a každá jedna obec vlastní školy a rôzne zariadenia, takže pri rekonštrukcii škôl a týchto zariadení prechádzame na štiepku, s tým, že štiepku si vieme sami vyrobiť. Takže nie len, že to dané zariadenie má lacnejšie kúrenie, ale to dané zariadenie zároveň poskytuje ľuďom prácu v obecnej firme a obecná firma, keďže čistí lesy, lebo ja keď som oslovil organizácie, ktoré vlastnia lesy u nás, tak samozrejme berte si všetko, nič od vás nechceme, lebo ušetríte nám za to čistenie. Takže vlastne taký systém sa vytvorí a práve obec je tá, čo ten systém môže stvoriť, hej, aby fungoval. No a následne, keď vyrábate tú štiepku, tak aj okolité organizácie, každý, kto nejak s tou štiepkou prichádza do styku, tak následne získavame odberateľov a tak ďalej. Taký konkrétny príklad ešte, momentálne sa okolo našej obce robí dielnica a firma, ktorá vysádza kvety a robí tie úpravy kolo toho, tak prišla k nám, že si kúpiť štiepku, nie kvôli tomu, že máme nejakú vlastnú cenu, ale kvôli tomu, že ten dovoz je drahý a keďže tá dielnica ide okolo nás. No a keď prišli po štiepku, tak som im povedal, však my máme ľudí, vám vysadíme aj kvety a vlastne celá tá firma na tom úseku dielnice asi 10 kilometrov teraz počas 2 rokov bude zamestnávať našich ľudí, denne tam robia asi 12-13 ľudí. Takže vlastne automaticky, keď vy začnete nejakú činnosť robiť, automaticky sa s tým štartuje ďalšia činnosť a nabaľujú na tom veci. Čiže a pokiaľ nebudete robiť nič, tak vlastne nič sa nedieje. A ešte jeden prípad, čo sa na tom Matrixu týka, je to, že... A to som vlastne povedal. Ďakujem. Ďalej.
Drevodom. Tento drevodom je náš vlastný projekt. Vlastne zistili sme, že na území obce sa nachádza podnikateľ, ktorý spracováva staré palety, staré rôzne atypické drevené palety a palety, ktoré vedel ešte nejakým spôsobom opraviť a predať, tak ich predal a zbytok predával ako palivové drevo. Bolo to drevo z rôznych kútov sveta a vlastne my sme rozmýšľali, jak to drevo využiť, lebo predával v palivovej cene a to drevo bolo lacné, tak sme naštartovali stolárskú výrobu, no a vyrábame drevené úlie, lebo vlastne na to potrebujete suché drevo a krátke tie palety nie sú dlhé. A ďalšia vec, dali sme si naprojektovať tento drevodom, ktorý tým, že ten drevodom je vlastne už z použitého dreva, ale samozrejme na interiéri, na exteriéri to nezbadáte, tak tento drevodom si u nás ľudia stavajú svoj pomocne a vychádza na 17 500 eur, je to 60 metrov štvorcových. Tento bol vzorový, teraz sa stavajú 8 ďalších s tým, že polovička ich stavajú Romovia a polovička ich stavajú neromovia, alebo si povedali to prepovať, aj my chceme také v takom parádnom za tie lacné peniaze. Hej. A je model financovania, že materiál zaplatí obec s tým, že postupne sa tie domy splácajú, až kým ho nesplatia, keď to splatia, ten dom je ich. Tak, ako tu bolo povedané, máme veľmi pozitívne skúsenosti z bývania v rodinných domov oproti bytom. Tak už som vám spomínal, že v každej obci žijú ľudia, ktorí sú veľmi šikovní a my sme našli jedného rezbára možno v úvodzovkách, tak on vie len hlavy robiť, ale vlastne robíme takéto lavičky s tým, že chlapi mu to predpripravia a on tam dorobí už len detaily a tieto lavičky sú po celé obci a robíme na zakázku takisto, ale len takéto lavičky, lebo keďže vie zatiaľ robiť iba hlavy a roboty má toľko, že asi nič iné sa nenaučí, ale takisto každá lavička je iná a je to veľmi zaujímavý artikel na predaj. Keďže, ako som vám hovoril, sme sa pustili do výroby štiepky a sme zistili, že je to veľmi ekonomicky výhodné, tak sme sa pustili aj do výroby peletiek. A keďže vyrábame štiepku a peletky, tak sme si povedali, prečo nerobiť celý drevo výrobný program. A vlastne momentálne tohto roku spúšťame predajňu na predaj peci a na vlastne využitie biomasy s tým, že budú tam vyškolení nejakí ľudia, ktorí budú nielen odborne vedieť poradiť, ale zároveň v praxi si každý môže pozrieť, jak tie zariadenia fungujú a zároveň si to môže kúpiť. Čiže zase taký nejaký systém, ktorý v regióne neexistuje. Ja som to pozeral, v regióne Banská Bystrica to majú a vlastne tam to má komerčná firma, tak teraz vlastne naša obecná firma nejak to skopírovala, lebo na našom území nič také nie je. Tu je predajňa sírov, ktorá je takisto obecná s tým, že už sme ju prenajali. Takisto sme prenajali aj kováckú dielňu a snažíme, keď príde nejaký podnikateľ, že chce niečo v našej obci robiť a vytvárať pracovné miesta, alebo priorita je pre nás pracovné miesta, vieme mu našiť podmienky, ktoré sú pre neho výhodné tak, aby tie pracovné miesta sa vytvárali, lebo ja si myslím, že pracovné miesto vytvoriť a udržať je veľmi, veľmi ťažká vec. Naša dedina. Tak, ďakujem pekne za pozornosť a snáď ešte len jednu takú myšlienku, že teším sa na to, že nás bude viacerí, kto sa touto myšlienkou budeme zaoberať, čo takto budeme nejako prevádzkovať, lebo tak ako v ekonomike platí, že keď sa to rozbehne, tak žijeme z toho všetci a keď to stojí, tak vlastne každý sa nejak iba trápi. Takže furu do toho, ďakujem pekne.